Ladonáška do vzduchu. Ale z voleja to Markuš netrafil. Ďalší a výzva na té Čurko. Pekná pozícia pre Markuša a teraz už gol padol. Humenné zaslúženie znižuje na 1-2. Tento tlak už to Polčany vydržať nemohli. Humenné teda znížilo. No a Humenné je v ohni a dáva ďalší gol. Filip Vaško 2-2. Humenné v ďalšej príležitosti a gólovej. Filip Vaško to tečoval. Alebo Filip Vrábel, jeden z týchto dvoch. V každom prípade Humenné teda sa dostáva do vedenia. Dokonalá otočka.